Zdraví ťa Neo, Matrix a ultratajní hackeri. Je nemožné nás vidieť, sme jak Phantom Opery. Hľadáme v tomto chorom systéme medzery. Vieme sa nabúrať do siete každej kompery. A máme čierne saka, čierne brýle, celý čierny swag a technologické trendy. Nechceme Windows, keď už fičí Mac. Sme stále v centre diania. Je to každodenný check-in. Popin, lock-in, dokin. Nedorazí check-in. A v IT svete sme jak ryby vo vode. Prepojená sieť jak v elektrickom obvode. My sme tí piráti len v novodobej podobe. Máme najlepších právnikov, sme v pohode. Náš maskovaný trojský kôň sa šíri do systému ako vírus. Keď psi sa brania útokom, vtedy nepomôže ani váš antivírus. Meníme podobu jak chameleón, jak H2O, voda a para. Heslo je zarobiť jak sa dá, zmiznúť preč a sayonara. Služba Filipa, zameňaná loža digitál. Zaseda, realita není vystavené, aj sa hovedá. Šikovnosť vyhráva, taký je biznis. Ak nechápeš tomu, tak už radšej zmizni. Úspech ti nezaručí len tvoj titul. Ak máš v hlave iba plno gitu. Nastala virtuálna doba, v kukla so zbraňou pobehujú len hovná. Ste to plán, aby si sa mal dobre. Budeš pán, to ti nik neodopre. Mozog vládne svetu, fyzická sila nám napomáha. Chceš dosiahnuť vedu, nesmieš už ďalej váhať. Lepší vrabe z hrsti, to hovoria iba tí, čo sa stále len boja. Máš plán, tak bude holubica zo strechy len tvoja. Jednotky, nulky, jednotky tvoria všetko okolo až do úplnej bodky. Tak nebuď krotký, nemaj posrané spotky. Morfeus si ponúka na výber dve tabletky. Realita v hlave skrytá ponúka ti možnosť. Preso si tá, kde sa pýta, nie je na osobnosť. Že či je toto iba koko, či je to skutočnosť. Si to sám, nedám ti to